V útorok 23. apríla usporiadalo Slovenské národné múzeum k svojmu 120. výročiu v hudobnej sieni Bratislavského hradu slávnostné kolokvium. Ja som sa na dnešný deň svedomito pripravil. Mám dosky s pozdravným listom a logom Slovenského národného múzea. Mám v nich príhovor, ktorý hovorí o histórii našej 120-ročnej inštitúcie. Ale keď som dnes pri dverách vítal vás, ktorí ste prichádzali, aby ste spoločne s nami si pripomenuli 120. výročie, tak som si povedal, že veľkú väčšinu z vás poznám osobne a dovolím si tvrdiť, že vás považujem za svojich priateľov. Že ste ľudia, s ktorými môžem dennodenne riešiť problémy, tešiť sa z úspechov, že ste ľudia, ktorí viete, o čom tá kultúrna inštitúcia je a bolo by odo mňa nezodpovedné a možno aj trošku drze, keby som vám teraz išiel prečítať príhovor o histórii Slovenského národného múzea, pretože vy, ktorí ste dnes prišli, Slovenské národné múzeum poznáte. Včera, keď sme mali pracovnú poradu s mojimi námestníkmi a členmi vedenia, tak pani námestnička mi dala krásnu myšlienku, ktorú som si veľmi rýchlo osvojil a ktorú považujem za nádhernú a pravdivú. Tá myšlienka znie: prežili sme monarchiu, 2 svetové vojny, 5 politických režimov. Sme trvalo zakotvení tu ako najväčšia kultúrna inštitúcia, sme trvalo zakotvení ako inštitúcia, ktorá ochraňuje kultúrne dedičstvo. A mám pocit, že táto myšlienka hovorí veľmi veľa. Naozaj sú veci, ktoré sú pominuteľné, sú veci, ktoré sa vám zdajú byť dnes neprekonateľné, ale naša inštitúcia tu je už 120 rokov. A je to inštitúcia, ktorá prešla nie ľahkým vývojom. Začala v Martine, pokračovala do Bratislavy a potom sme sa, ako môj predchodca hovoril, začali tak pekne rozmnožovať a nabalovať a rozkvitať a rozkvitli sme až do takej miery, že máme dnes hrady a zámky, máme menšinové múzea, máme ale aj tie klasické bývalé ústavy, ktoré v 88. prešli na špecializované múzea. A ja sa teším, že Slovenské národné múzeum je inštitúcia, ktorá v tom svojom širokom spektre dokáže osloviť každého návštevníka, každého občana, pretože od prírodných vied cez spoločenské vedy, cez kultúru, cez umenie dokážeme približovať a zachovávať naše kultúrne dedičstvo. Ja sa veľmi teším, že prijali pozvanie nielen naši zástupcovia zriaďovateľa, pretože je to pre nás veľký deň. 120 rokov sa u Židov hovorí, že to je ten vek, ktorý sa želá, aby sa každý dožil. Tak ja želám, nás je 18, takže 18 x 120, tak nech sa národná inštitúcia dožije takéhoto veku plus ešte nejaké drobné. Teším sa, že prišli medzi nás primátori a starostovia miest, pretože je pre nás veľmi dôležitá spolupráca. Tak ako od začiatku, keď som prišiel na pozíciu generálneho riaditeľa, hovorím, že Slovenské národné múzeum to nie je len múzeum na Vajanského nábreží, ale že to je vyše 100 objektov po celom Slovensku, že sú to múzea od Mojej Mijavy až po Svidník, že sú to múzea, ktoré majú 486 stálych zamestnancov, 54 expozícií a neskutočné množstvo fantastických nápadov. Myslím, že na úvod asi stačilo, pretože dnes je kolokvium, kde budú hovoriť moji kolegovia odborné prednášky na témy, ktorým sa venujú. A ja vám všetkým želám, aby ste dnešný sviatočný deň prežili akési pohode, pokoji, aby ste si spolu s nami pripomenuli, že sme tu 120 rokov a aby ste aj vy vedeli, že Slovenské národné múzeum je tu aj pre vás. Krásny deň a ďakujem, že ste prišli. Pozdravný list a želania ministra školstva, vedy, výskumu a športu Dušana Čaploviča prečítal námestník generálneho riaditeľa Slovenského národného múzea pre menšinové múzeá Pavol Mešťan. V týchto dňoch si pripomínate 120. výročie založenia Slovenského národného múzea v Turčianskom Svetom Martine, ktoré bolo spojené aj so vznikom muzeálnej slovenskej spoločnosti, učenej spoločnosti priateľov a podporovateľov vzdelanosti,
vedy, kultúry, prírody a umenia. Je to jubileum, ktoré je jedným z erbových jubileí tohto roku a zaslúži si veľkú, teda aj moju osobnú pozornosť. Veď moje počiatky profesionálnej kariéry sú nesporne spojené aj s múzejníctvom, kde som získaval svoje nové profesionálne poznatky, kde som sa mohol spolupodieľať na záchrane, vedeckom spracovaní, ochrane, dokumentácii a prezentovaní slovenských dejín, kultúry a umenia. Milí kolegovia, považujem za svoju povinnosť, ktorá vychádza z vnútorného presvedčenia, sa vám poďakovať za dielo, ktoré ste vykonali, za postavený pamätník kultúry a ducha nášho národa a tu žijúcich národností a etnických spoločenstiev, ktorý svieti do prítomnosti i budúcnosti historickou a kultúrnou pamäťou. Od čias nestora slovenského múzejníctva Andreja Kmeťa po dnešok. Jeho nadčasový odkaz nehlivieť patrí všetkým, najmä tým, ktorí len o kultúre, kultúrnom dedičstve a muzejníctve vajatajú a vlastnú ruku k dielu nikdy nepriložili. Vážené kolegyne, kolegovia, zostávate pre mňa navždy v kolegiálnom vzťahu. Vážim si vašu prácu a držím palce v nových iniciatívach reagujúcich na výzvy doby. Ďakujem, že vytvárate priestor pre mladú generáciu žiakov a študentov, ktorí si tak môžu vo vašich expozíciách na výstavách prehlbovať vedomosti o spoločnosti a prírode, o dejinách, kultúre a umení v rámci formálneho a neformálneho vzdelávania, samozrejme so zameraním aj na dôležité celoživotné vzdelávanie. Z úctou a vďakou Dušan Čaplovič. Za zriaďovateľa Slovenského národného múzea a Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky pozdrav odovzdal generálny riaditeľ sekcie kultúrneho dedičstva Ministerstva kultúry Pavol Šimunič. Ja by som si skôr položil otázku, že to je 120 rokov života človeka, je to určite veľa. Ale je to aj krásny vek, ktorého by sa mnohí chceli dožiť, ale je to aj vek, ktorý je spojený teda s stratou kondície, či už fyzické, psychické a tak ďalej. Je to vek, ktorý už nie je takým kvalitným životom, ako to bolo, keď bol človek mladší. V živote inštitúcie ako Slovenské národné múzeum je 120 rokov, ťažko povedať, či to je vek zrelosti, či to je vek mladenský, či to je vek dospelosti. V každom prípade inštitúcia ako Slovenské národné múzeum je jedinečná v slovenskej histórii, jedinečná v systéme kultúrnych inštitúcií na Slovensku, jedinečná v ochrane kultúrneho dedičstva, je inštitúciou, ktorá vlastne nemá ohraničený vek. Inštitúciou, ktorá prešla zložitou históriou, mala významné miesto a má ešte významnejšie miesto dnes. Preto by som chcel zaželať Slovenskému národnému múzeu, jeho pracovníkom, všetkým tým, ktorí stáli teda pri jeho vývoji, všetkým tým, ktorí ho riadili, všetkým tým, ktorí ho akýmkoľvek spôsobom momentálne podporujú, všetkým tým, ktorí sú jeho priaznivcami, to, aby aj v budúcnosti Slovenské národné múzeum neustále sa vyvíjalo, bolo čoraz zrelšie, bolo čoraz krajšie, bolo čoraz príťažlivejšie a aby aj v budúcnosti Slovenské národné múzeum bolo to vlajkovou loďou slovenskej kultúry, ktorou oprávnene je. Ďakujem za pozornosť. Svoje želania k 120. výročiu Slovenského národného múzea prišli odovzdať aj zástupcovia partnerských inštitúcií. Slovenské národné múzeum ako vďaku udelilo pamätné listy subjektom, ktoré mu počas doterajšieho pôsobenia pomohli, ovplyvnili ho a formovali. Pamätné listy odovzdával generálny riaditeľ Slovenského národného múzea Rastislav Pudelka. Po úvodnom programe nasledovali prednášky riaditeľov špecializovaných múzeí Slovenského národného múzea. Záverečné slovo mal generálny riaditeľ Slovenského národného múzea Rastislav Pudelka. Ja som veľmi rád, že ste vydržali v tak hojnom počte. Som rád, že ste si vypočuli to, čo je dôležité z hľadiska nášho 120. výročia. Výročie sme začali oslavovať na začiatku roka v Levoči a
Počas celého roka sú pripravené akcie a podujatia v našich špecializovaných múzeách. Chcel by som na záver zopakovať to, čo som povedal na začiatku. Prežili sme monarchiu, 2 svetové vojny, prežili sme 5 režimov a prežijeme aj nasledujúce obdobie. Či s nami alebo bez nás, ale vždy s našimi zbierkami a pre našich návštevníkov. Dovoľte, aby som vás pozval na čašu vína, ktorou oslávime to, že 120 rokov má naša inštitúcia. Krásny deň.